Zdravím všetkých. Hlásim sa vás zo Štrasburgu, kde sme včera mali jedno uznesenie, ktoré bolo namierené proti izraelskej armáde, alebo teda respektíve jej postupom, a ja som hlasovala proti tomuto uzneseniu, respektíve pre niektorých to môže vyzerať, že som hlasovala na podporu Izraela. Teraz sa vám budem snažiť vysvetliť, prečo som hlasovala tak, ako som hlasovala, aby ste mali celý kontext. My tu máme v Európskom parlamente 4 kolegyne, ktoré sa rozbehli s niekoľkými stovkami ľudí do vojnového konfliktu. To, že na tej lodi bola aj Greta Thunberg a že teda ja som za zrušenie spaľovacích motorov, s tým vôbec nesúvisí. Nie, že by som chcela, aby sa Greta Thunberg vrátila na titulky a tým pádom opätovne podporovala Green Deal, ale ide mi o to, že ak si europoslanci neuvedomujú, že oni sú chránení diplomatickou imunitou a rozbehnú sa ešte podporiac ďalších 400 civilov, aby ich zatiahli do štátu, ktorý je vo vojnovom stave permanentne, nie len teraz, že tým ohrozujú aj týchto 400 civilistov, lebo oni majú imunitu, toto nemôže byť norma. A čo ja vyčítam týmto mojim kolegyniam, je to, že by som sa rada opýtala, že či boli v Jemene, že či tam išli s humanitárnou pomocou. Prosím vás, vážení kolegovia, hovorí sa tomu dospievanie. Vy máte vedieť, že vaše činy majú aj dôsledky. Ak my dnes urobíme normu z toho, že budeme huckať civilistov, aby išli do cudzieho vojnového konfliktu, tak sa z toho stane norma. A ja som zásadne proti. Takže, pokým ste neboli v Jemene, poprípade v Sýrii, poprípade v inom nejakom meste alebo v štáte, kde je vojnový konflikt, tak sem nechoďte s tým, že ste boli na palube s Gretou Thunbergovou a že ste sa išli hrať na hrdinu, pretože u vás sa možno blížia voľby a vy ste si potrebovali urobiť selfie z tej lode. Takže nie, takéto nezodpovedné konanie europoslancov nebudem podporovať. Majte sa pekne.